Dobrý deň, som Monika a v realitnej agentúre Rove Services sa venujem produktovému manažmentu. V tomto krátkom videonávode vám predstavím službu s názvom Prenájom štart za 19 eur, ktorá je určená záujemcom o prenájom. Pri využití tejto služby neplatíte za sprostredkovanie predražené provízie realitným kanceláriám a tak svoje nové bývanie získate iba za 19 eur. Poďme sa pozrieť, ako táto služba funguje. Denne pracujeme so všetkými ponukami, ktoré prenajímatelia zadajú na realitný trh prostredníctvom súkromnej inzercie. Evidujeme od 100 do 300 ponúk, ktoré spracujeme, avšak nepublikujeme. My ich však vo svojich databázach uchovávame a službou Prenájom štart sme sa rozhodli vám ich sprístupniť. Vďaka tejto možnosti získate po dobu 15 dní všetky ponuky súkromnej inzercie z internetu a naše databázy ešte pred ich publikovaním. Využite túto výhodu a kontaktujte prenajímateľov skôr, ako realitné kancelárie ponuky spracujú a stanú sa neaktuálnymi. Priebeh služby je veľmi jednoduchý. Prostredníctvom objednávky služby na našej webovej stránke zadáte presné kritériá nehnuteľnosti, o akú máte záujem. Napríklad druh nehnuteľnosti byt, byt v rodinnom dome, rodinný dom alebo chata. Okres Bratislava 1, Bratislava 2, Bratislava 3 a tak ďalej. A vek inzerátov, to je dátum zverejnenia inzerátu. Samozrejme, môžete si zadať aj dátum, ktorý ešte len bude. Vyplnenú objednávku ukončíte stlačením tlačidla odoslať. Následne vám dôjde potvrdzujúci e-mail s objednávkou a presnými pokynmi na vykonanie platby, ktorú treba zrealizovať čo najskôr. Po prijatí platby vám ponuky spracujeme a dodáme v súbore Excel, v ktorom nájdete popis nehnuteľnosti, odkaz na foto bytu a kontakt na prenajímateľa, ktorého kontaktujete priamo a nečakáte na makléra. Bonusom tejto služby je, že v nej nájdete aj ponuky z inzertných portálov, o ktorých ste predtým možno nemali ani tušenia. Najznámejších je do 10 inzertných serverov, na ktorých prenajímatelia publikujú svoje nehnuteľnosti. My v Rove Services aktívne monitorujeme približne 170 inzertných serverov a systematicky pracujeme s našou internou databázou. Uisťujem vás, že okrem spomínaných 19 eur neplatíte žiadne poplatky. Ak vás služba zaujala, ale máte ďalšie otázky, pokojne nás kontaktujte. Ďakujem za váš čas a rada by som dala do pozornosti ďalšie dve služby určené záujemcom o prenájom s názvom Prenájom Pohoda a Prenájom Aktív. Dovidenia na budúce.